Čaute ľudia, dneska točíme nové video. Ak sa čudujete, prečo tu máme tie súdy, táto challenge sa volá Winkle Challenge. Takže ideme na to. No, takže trafil som. Takže ide Tyši ako prvý. Počkaj, dám sa takto. No a môžeš strieľať. Takže prvá. Tá sa ti ako nepodarila. A po druhá. A aj tak tiež tá nie, takže ide. Ide Maťo, ja mám 0 bodov a ja uvidím, koľko má on bodov. Strieľaj. Brankár je lepší, jak náš. Ništ! Takže teraz ide Tyško. To je jeho druhý pokus. Áno, ale svoj prvý pokus v druhej rade premárnil. Aj toto. Takže má stále 0 bodov. A ak ja teraz dám gól, tak som vyhral. Teraz ide Maťo. Posledné pokusy. Brankára pokazil. Takže Tyško má posledné 2 pokusy. Poď. Kop. A dal! Poď. Dobre, ja musím dať 1 alebo 2, ak chcem vyhrať. Ide to vyhrať! Nič! Yes! Takže vyhral Tyši. A ak ste sa ešte nepozreli na Tyškov, vlastne TikTok, volá sa Ceruška123, či 321, zase som sa pomýlil. A ešte chcem sa prepáčiť za to včerajšie video, kde som povedal na miesto Joma, som povedal Jama. Tí, kto ho videli, tak toto. Tak viete. A ak ste ho nevideli, tak si ho pozrite. Tak dobre, tak čaute.